ZAPO. Zábava v podcastoch. Kamaráti, priatelia, vítajte pri 187. epizóde podcastu. A teda udialo sa toho v posledných dňoch naozaj veľa. Na Slovensku a v Čechách riešime aj také nepríjemné, nefutbalové veci. A teda vítam Jula. Stále sa hráš na mobile? Dôležité veci robím, veľmi dôležité. Čo robíš? To nemôžem povedať. Pripravuješ Vartrip, že? Ten by sme mohli oznámiť. Ten oznámime hneď, keď predstavíš hostia, tak idem do Vartrip. Hostia predstavuješ ty, pretože má na sebe dres Arsenalu a vysmiatý je ako všetci fanúšikovia Arsenalu pred 38. kolom. Tak uvidíme, či nebude plakať. Už ich to predstava baví v 37., 36., už tedy to zvyšne vyšne bývať jasné. Ale no, Sloník sa nám ešte nevydrápal na prvú čelnú pozíciu, ale keď tam náhodou čoskoro vidieť, tak opäť padne, hej? No tak zrovna, takto by som nechcel začínať. Dúfam, že sa ak tam vyjde, tak už stade nespadne. A ak tam vyjde, tak tam vyjde budúci týždeň a že porazí City a pôjde na čelo, ale to je asi hudba budúcnosti a bez toho Odegaarda asi by som nezačínal hneď takto. Potom pokecáme teda o zápase, kde vám chýbal aj Odegaard, aj Declan Rice. Kým teda odpalím Vartrip, tak privítam ešte hostia. Jeden z svojich dobrých kamarátov. Ja tak sa opýtam. Londýn je červený, vždycky bola bude? Lebo poslal mi taký kamarát tvoj, keď sa dostal, že budeš u nás v podcaste, mi poslal takú fotečku. Ty si taký pekný, v modrom a s modrým šálikom na Chelsea. Ja som nebol modrom. Šálik bol modrý, boli sme spolu na Chelsea, jasné. A ty si bol, tuším, bol som. A bol si v modrom, nebol za Chelsea veci, to neboli, priznávam. Neboli, ale boli sme, bol to zápas Chelsea Newcastle a bol to zápas, myslím, keď ste vyhrali Ligu majstrov, prvý domáci po víťazstve v Lige majstrov. Myslím, že Hazard vtedy prišiel a rovno dal aj gol z penalty, takže akože bolo to tak, ale na moju obranu predtým víkend sme boli na Arsenal, takže to bolo tak, že som bol mesiac v Londýne, takže jeden víkend sme boli na Arsenal, ale druhý víkend sme si išli pozrieť aj Chelsea. A kde sa cíti lepšie, povedz pravdu. Tak určite na Emirates. Ale, akože, ja som myslel, že povieš pekne na Stamford Bridge, ale dobre. Ak sa môžeš cítiť dobrá Stamford Bridge, tam polka tribúny na teba padá, z druhu ani nevieš rozširovať, potom tam za jednou chodí vlak, nad tebou pristávajú lietadlá, ti jebe, kto sa kedy cítil dobrá na Stamford Bridge? To sú také blbosti, že si povedal, jak by som to povedal, zmotnená hlúposť, ale necháme to na pokoji. No nechodia tam vlaky, nepristávajú lietadlá. Tak lietadla pristávajú všade. No tak ale v Londýne, nad Stamford Bridge lietajú rovno nad hlavou. A to je krásne, lebo okolo si, akože je to naozaj. Keď máš pozerať ten futbal, radšej pozeráš na lietadla. Je to naozaj, že krásne tam pristávajú lietadielka, kúsok od Heathrow. A myslím si, že žiaden štadión v Londýne není v krajšej štvrti, ako je Chelsea. Hej, však môžeme sa o tom porozprávať, možno nájdeš nejaký lepší. Však štvrť je pekná, pretože sa volá Fulham. To není podľa toho, ako sa volá. Vy ani nemáte meno podľa vašej štvrti. To je jedno, však, chceli to volať, tuším, že Kensington, alebo niečo takého. By to bolo, že KFC, hej, že Kensington. Takže akože, vo finále je to všetko fajn a Stamford Bridge sa dá zväčšiť, ale necháme tak, akože ja by som bol, keby som len nadstavil, ja by som chcel, aby keby som mohol medzi tými dvoma pánmi sa s nimi pohádať, hej, že ešte by som do toho mohol tretí vstúpiť, že ako by sme mohli ísť, tak ja by som celý cestou Liverpoolu osobne. Hej, mi sa to veľmi páči, nič proti Emirates. Myslím, že u vás to možno nebolo kvôli tej zástavbe naokolo, ale mne sa to cesta páči Liverpoolska. Napríklad keby, že ja mám hlasovať, či chcem nový Old Trafford alebo starý, jak tam sa teraz Jim Rector rozhoduje, že kde to na tom parkovisku, ja by som bol za rekonštrukciu starého. Zajmňa tieto štadióny, akože majú niečo do seba, ty by si to mohol najviac porozprávať, že predsa len, že Upton Park je trošku rozdiel ako, neviem, jak to nazvať, veľký štadión v nájme, hej, ale teda, dobre. No, moc si sa už rozkecal o futbal, no, lebo prišli sme moc na futbal, minulé nám nejaký fanúšik, inak to je sranda, že vždy tá istá skupina fanúšikov nám píše vždy na všetky možné sociálne siete a povedali, že o deťoch sa máme rozprávať doma, tak nedáme niečo špeciálne pre neho, že čo sme mali za týždeň, že čo sa udialo? Deťom mi sa to... Nemusia to byť o deťoch, to aký sme mal týždeň? Mne práve, že minulý týždeň som dostal asi 15 správ o tom, jak sa volal ten film, ktorý som spomínal s tými nájomcami. Akože neviem teda, čo ty čítaš, ale všetci boli... Na YouTube nám písal, že o deťoch sa máme rozprávať doma, a nie v podcaste. Aha. Sme sa rozprávali o rodičovských združeniach a tak. No veď, a na Instagrame, čo ľudia písali, sa výborne zabávali, všetci to poznajú, všetci, akože teda, samozrejme, všetci, ale v našich vekoch to ľudia poznajú a proste vedia, že o čom to je, takže tí boli strašne pobavení, ja hovorím, o tých nájemníkoch som tam akože, to mi tiež napísal veľa ľudí, že predsa to bol tento film, že... A čo máš teda nové? Nezalialo ti štvrť? Alebo tie jediné potraviny, čo tam máte? Aby si nejaké tie sú na kopci, tie sú ešte nad nami, takže to sme v pohode, dokonca všetko, čo sa pečivo tam funguje, ale... Keď si videl predpoveď, si hneď pozrel chladničku, že či prežiješ, ne? To som tak pochopiteľne, že ja som sa už zásobil predtým, takže to je v pohode, zo pár vienie tam bolo všetko dáme nachystané. Ale
nás nezatopí, hej, to by musela byť, neviem, aká bola voda, aby akože mňa zatopilo, lebo ja som v rámci devinu akože na kopčeku, ale už sa neviem dostať domov aktuálne. Dneska už nedojdem, hej, lebo z mesta, teda po devinskej ceste, keď ideš od Karlovky, tak tam je popadané nejaké kamene a podobné veci a zase z devinskej to museli zavrieť, lebo už tam vylieva Morava, takže... Ty povedz žene, že dojdeš v októbri. Však žena vie, že dneska nedojdem, takže je to v pohode, lebo... domov by som sa dostal. Dojdu po teba a zoberú ťa vojaci. Fakt? Dojdu po teba do tej Devinskej, zatiaľ sa ešte po tej ceste dá prejsť aspoň vojaci, a oni aj cez väčšiu vodu môžu prejsť, ale bojím sa, že keď ma tam odnesú, už sa odtiaľ nevidím. A ja teda musím ísť GMK a podobne, takže sme sa dohodli so ženou, že teda dneska radšej ostanem ešte pri GMK, ja teda budem zemku a zajtra teda dojdem domov. Potom už, ja predpokladám, že tak stredu to snáď akože pustia. Dúfam, že už tá voda odíde preč, ale nebojím sa, najhoršom by došiel pán prezident a zobral by ma na tej lodičke, vieš, s tými pásmi, tak by sa previezol ešte, raz by sa previezol aj na devín so mnou, to by zvládol. Je tam vystavená tá vec, na ktorú sa včera vozil, lebo v okolnosti tam, kde sa stávajú na tej zákrute v Devínskej, kde sa stávajú tie hrázy proti Moravi, tam býva kamoš. On býva naozaj tak, že ešte trochu a má trošku vodičku v garáži a chodí to kontrola každú chvíľku, tak mi poslal fotku a naozaj tá mašina, kde sa včera Peťo vozil, Peťo prvý, čo je šoferová četko, tak už je odparkovaná v Devinskej, tak možno vás veze domov? No to vyzerá, že majú dobrú výbavu, lebo nebo dostajeme sa aj k tebe aj k futbalu. lebo to znie, že vojaci majú celkom dobrú tak výbavu a teda v prvom rade želáme všetkým, aby to dobre dopadlo, hej, sranda bokom. Strašné, aké to vidíme, lebo... telke, to je normálne, že normálne srdce ma z toho boli, fakt no. To je... Aj, akože vieme sa ráno ovšeličom, ale proste naozaj ten tam voda, ten živel, to je akože keď stúpa, vieš, zomre si tam na ten rybinček, chodíme si na ryby, do toho parku sa chodíme akože s malým, myslím, že bicykelka bol menšia a tak, lebo z devina na chodu sa spavíte kúsok, tak akože keď to vidím, je mi z toho akože veľmi, veľmi, veľmi smutno. Lebo napadla ma tá výbava, no mne sa minulý týždeň vo štvrtok stala taká vec, keď hovorím o výbave tých bezpečnostných zložiek, tie chlapci. Mal som taký, že dosť ťažký deň, som dosť lietal a doktorov a kadečo a už som mal všetko vybavené, zostávalo mi 100 kilometrov ísť domov. A už si tak pekne šoférujem, počúvam si podcastíky, vieš, a zrazu, no ma jak ten Souček, vieš, ak on tak pobehuje všelijak, tak som videl, že popri ceste beží srnka, vieš. No, to je presne ten Souček, skočila na cestu, vieš, jak taký Adama Traore, rovno cez ňu. Samozrejme museli z policajti a tak a utrhla mi značku. No je, že našťastie auto v pohode, ani airbagy, nič, auto som dal doopraviť, k tomu ti poviem druhú story. No mi utrhla značku a teraz policajti, že však ideme ju spoločne hľadať, ne, kým došli, tak dali mi svoju baterku. A inak veľmi milí boli policajti, policajtka, všetko, tak sme tam behali po poli s tými baterkami, chlapci, nebolo z toho vidno, že nič. A hovorím, že kde môže byť značka, však prvá nemôže byť ďaleko, vieš. Zrazu došiel... Pod autom niekde? Pod autom? Nenašiel som ju. Okay. A zrazu došiel polovník, lebo však to musíš nahlásiť nejakému tomu. Mali asi guláš, nepodstatné. Kamarát ten došiel s takým reflektorom. Vieš, tak hovorím tomu policajtu, že dobré baterky máte. On že no, vidíte, to sú naše baterky, ale dali nám minulý týždeň nové ponožky. Vieš. Tak fakt, že baterka naozaj veľmi zlá. Nakoniec sme teda ŠPZ-ku nenašli. A k tomu sa teda viaže druhá príhoda. Tak máme, že volám môjmu servisu, mojej leasingovke, mám operatívny leasing, že potrebujem nové auto, musíte opraviť jedno s druhým. Tak inak veľmi promptní boli, to nič proti ním, hej, že akože že veľmi milí, promptní, hovoria, že viete, ale že takéto auto máme pre vás, ale že v pondelok, hrávame v pondelok podcast, že meškajú, lebo že majú ho niekde na Záhori a nevedia sa dostať do Bratislavy s tým autom, bla bla bla, že buď počkáte, alebo vám dám také iné auto. A hovorím, že viete, že však na ten týždeň, dva vydržím na hociakom aute, nie som nejaký veľký autičkár, tak jak nie som veľký na jedlo, tak ani na auta nie som. Chlapci, ale no ja som plakal, jak fanúšik Arsenalu v 38. kole. Prísahám. No ja, už keď mali kľúč, nebudem menovať značku toho auta, hej, lebo aj keď ona je blízko k futbalu, spätá, a teda keď robia auta tak, jak riadia futbal, tak sa nečudujem, kde majú ten svoj futbalový klub. Už ten kľúč, keď mi dali, no ja, pol kila vážil ten kľúč. Na prvej zákrute som myslel sa viebem, lebo som to nemá posilovať riadenia. A som zvedavý, či nejaký náš posluchač bude vedieť definovať, no ja, že kým som ja našiel, kde sa ovláda rádio. Prísahám, tak to je, že to mi trvalo asi 3 hodiny. Dovtedy som tam pustil nejakú rádio vlna, potichu ešte k tomu, no ja som skoro plakal, tak ideme do Prahy, tak zoberieš svoje auto, prosím ťa. Nie, není problém, zoberiem kľudne malé, veľké, výber si, ktoré chceš. Dneska sa žena vrátila jedna z posledných do Devína, vďaka tomu, že keď máš veľkú Toyotu, tak ťa pustia aj do Devína. No nič, každopádne... Poďme k hostovi, lebo ten je vysmiatý. Ja som sa povedal, že pomáte Vartrip.
Ideš s nami na Vartrip? Nepotrebuješ. Nepotrebuješ. Sú výborné lety. Tak som to strašne vynikajúco vymyslel, že nepotrebuješ. Chceš počuť? Ale vlastne, počkaj, čo by som ty robil? Oni hrajú niekde. Hrajú u nás? Ja vlastne, áno. Však, Ježiš Maria. Skoro si budem robiť srandu, poď. No, čiže je to posledný novembrový víkend. Tuším, domov ideme prvého, tuším 30. odlet, to je jedno. Posledný novembrový víkend. V sobotu ráno, hej, je odlet z Bratislavy niekedy v skorých ranných hodinách. Prilet do Londýna. Túto skupinou bude leteť s najväčšou pravdepodobnosťou Muťo. Hej, a priletí sa do Londýna, skočí sa na auto, zložíme si veci. A kto má rád dobrý futbal, pôjde sa pozrieť s Muťom na West Ham Arsenal. A to je 18.30, takže ano, 17.30 ich času. Jo, to bude dobrá zábava. Kto chce mať dobrú atmosféru, tak pôjde so mnou na Crystal Palace Newcastle. Môže byť. A večer sa samozrejme si stretneme a zabavíme sa, vypijeme niečo, zjeme a pochopiteľne. V nedeľu, kto má rád dobrý futbal, pôjde so mnou na zápas Chelsea Aston Villa. Ostane ešte jedno z hotely a pôjdeme domov v pondelok ráno. Kto chce vidieť pekný štadión a Muťa, tak pôjde na Tottenham. Dvojnásobný bú. Pôjde na Tottenham a z Tottenhamu rovno na letisko domov. Čiže vlastne v sobotu ráno odletíš, nedeľ večer si doma. A vidíš dva futbale. No teda, vidíš West Ham Arsenal a Tottenham. Alebo môžeš ísť samozrejme na West Ham Arsenal a potom s Willom na Chelsea. Tak, akože môžeš to nakomentovať, ak chceš. A ja pôjdem s najväčšou pravdepodobnosťou v pondelok. To samozrejme, dúfam, že sa nájdu nejakí ľudia blázni, ktorí pôjdu so mnou. Pardon, v pondelok, v piatok. Lebo ja som sa ešte v piatok, je večer predohrávka, tam je Brighton Southampton, takéto južanské derby, nazvime to. A keďže na Brighton neexistuje tak moc dobrá, nazvime to, ponúka sekundárneho trhu na vstupenky, tak treba sa kúpiť hospitality lístky. Tie sú celkom drahé. Tuším, okolo 230-240 eur stojí len samostatný lístok v tej hospitality a ten Brighton, ale sem to vidám, som ešte nebol. A samozrejme treba noc navyše v Brightne, hej, takže kto chce, tak nejaký drobný príplato, okolo trostovák, môže ísť podrieť Brighton, neviem, čo sa nájde, taký blázon nájde, ale ja pôjdem, hej, čiže... Ja som napríklad rozmýšľal, že by som do toho Brightonu kľudne išiel, a či už by som išiel na futbal, alebo nešiel Brighton, že krásne mesto, ja som v ňom chvíľu žil, potom moja manželka tam bola dokonca na takom študentskom kurze, to jak mi bolo dobre vtedy, už sme boli spolu, vieš, som stal v Bratislave, ona išla na mesiac do Brightonu. Tam je to molo, veľké čajky sú, tam sa dobre zabaviť. Čiže kto by si chcel sa povedať, že pôjde rád do Anglicka o deň skorej, ale nepôjde v Brighton na futbal, lebo je drahý, tak kľudne môže stať. Čiže kombinácií tam je milión, už v útorok ráno to bude na webe Football Tour, hľadaj tam Vartrip, urob rezerváciu a chalani ti pošlu ponuku a pridaj sa s nám. Bude to masívna akcia, masívna, veľmi sa teším, veľmi dobrý víkend tam padol. Čo si trúfáš uhrať na Arsenal, na West Ham, prepáč? Tak keď bude hrať z tohoto zostáva ten tréner, ako hráva ten West Ham, tak by to nemal byť problém. Tak si s teba robí prdele. Minulý rok sa jeho titul obrali, nech tuš, koľko chýbalo bodov na titul? My sme minulý rok nad vami vyhrali dva zápasy z troch? Dva zápasy z troch? Ale jeden bol pohár, to sa nepočíta. Ale počkaj, hlavne minulý rok mali ste ešte výborného trénera, ktorý presne sedel na ich štýl futbalu, vieš? Teraz budeme mať trénera, čo bude držať 70% lopty, Antonio to vždy dosadne vpredu. A hrda si s ním vytre, prdol zbol štandardek, dajú dva góly a pôjdete smutničky domov. No nič, dobre, poviem na to, čo sa udialo. No, udialo sa veľa, ale musíme začať teda logicky, keďže tu máme hostia, fanúšika Arsenalu na Tottenhame, pretože Arsenal tam vyhral 1-0. Mimochodom, severolondýnske derby medzi oboma štadiónmi nejakých 6-6,5 kilometra, takže naozaj, že veľmi blízke štadióny. Tak povedz najskôr ty, že ako si to prežíval? Prežíval som to dosť intenzívne, ten zápas, no, akože už po prestupovom období sme vedeli, že ten kader je úzky a akože neočakával som tak rýchlo, že prídeme o nejakých hráčov. Merino v podstate ani ešte nehral za Arsenal, hneď sa zranil, Calafiori s Odegaardom sa zranili na repre, Rice dostal červenú, Jesus a Zinchenko, tí sú permanentne akože tak zranení, takže ten kader je úzky a keď som videl, že ideme do vlastne ideálna zostava v zálohe by bola Merino, Rice, Odegaard a ani jeden z nich nemohol nastúpiť, tak akože bol to rešpekt voči tomu zápasu, ale zase na druhú stranu, keď som už videl tú zostavu, tak mi bolo jasné, že sa bude hrať na breaky, že necháme Tottenham viac menej kontrolovať ten zápas, lebo ten stred zálohy by to neukontroloval celý zápas. Takže
keď sme prekonali tých prvých 15 minút, kedy tam akože Tottenham troška tlačil, tak už potom bolo vidieť, že vie Arteta, čo chce hrať, že to pôjde cez štandardky, že to pôjde po krídlach, cez breaky a vedel som, že tam niečo padne, no tak padlo to tam pekne z rohu, Gabriel to zavesil, Romero sa na ňo vyflakol. Vyflákol. K tomu sa dostaneme, inak ty si hovoril, že Tottenham, že ovládal hru, no oni ovládali tak, že keď došli do vašej 16-ky, prihrali Vikariovi a potom to opakovali celé. Ale kontrolovali hru, čo sa týka držania lopty, ale s tým Arteta je v pohode proste, on dokáže nechať hrať supera. Arsenal hral smerom dozadu veľmi dobre z môjho pohľadu, boli veľmi kompaktní. Bolo to vidieť, keď sa zatiahli do defenzívneho bloku, tak proste prešli do dosť tvrdého 4-4-2, kde tam Trossard s Havertzom stáli ako tí útočníci a proste držali ten stred v Tottenhamu smerom dopredu relatívne OK. Takže v tomto to bolo v poriadku a presne, no tak akože držanie lopty, no to zápasy nevyhráva. Vyhráva ho pevná obrana a to Arsenal ukázal. No dobré, teda fauloval Gabriel pred tou hlavičkou Romera? Úprimne, podľa mňa takýchto ťahaníc a strkaníc je pri každom rohu 20 a keby sa mala pískať každá jedna, tak začneme hrať basketbal. Počkaj, ja sa pýtam inak, ja mám lepšiu otázku. Keby sme si prehodili mužstva, že by sme dali naopak dresy, tak ako by vyzerala podľa teba Mikel Arteta na tlačovke po zápase? Tak som tu za Arsenal, nebudem si nakladať na vlastného trénera. Ale z môjho pohľadu, podľa mňa tam je vo všeobecnosti ten problém v tej konzistencii tých rozhodnutí rozhodcov. O tom sa ani nemusíme baviť. Z môjho pohľadu nebol to faul na to, aby to VAR otočil. Ešte keby to bol možno rozhodca pískol sám, tak si to obhají. Tak, aby sme rozumeli, ja som samozrejme k tomu pribalil ešte aj toho, jak sa volá ten nový obranca po ľavej strane, čo tam už... Timber. No, akože obi dve tie veci... Čo, počkaj, poďme jednu vec po druhej, nemiešajme veci. Ja hovorím, že obi dve tie veci, že keby sa udiali naopak, tak akože Arteta by došiel na tlačovku, začal by tam dostala rukami a bol by akože veľmi by sa cítil uškodený, ale napríklad za mňa, ja poviem, že gól absolútne v pohode. Za mňa ne? Za mňa pohode. Počkaj, a to teda ja som Arsenalu fandil. Počkaj, pozor, ten doporaz zotrhajme náš kamoš. To žiadna, hej, a jak som povedal, že... Však on si, ten Gabriel, si reálne zlepšil pozíciu tým, že ho nemal kto brániť a ho odsotil. A teraz vieš, niektorí hovoria, že lebo to ešte nebolo pri zakončení, ale však faul v 16-ke na penaltu môže byť dokonca ešte aj pred zahratím rohu, keď ho stiahneš. Akože ono to, za mňa akože, ja nemám tieto veci moc rád, ale akože za mňa tomu chýbala akože intenzita. Akože... Ale dvoma rukami ho odsotíš? Ej, chcem povedať, že takto, že keby to pískol súdi, tak nič sa nestane. No dobre, tak teraz si taký ani hovno, ani sračka. Tak povedz, bol faul, alebo... Tak za mňa ja by som to nepískol. Som v Anglicku, ja by som to nepískol. A hlavne minulý rok zrušil rovnakú vec gól proti Badia Šilemu. To bol tiež podobné, tiež takáto tlačenica. Arsenal proti Newcastle, tam bolo väčšie tlačenice, pustili to. Proste tá konzistentnosť tých rozhodcov tam chýba. Akože, o tom sa nebáme, akože súhlasíme s tým úťom názorom, že samozrejme, že keď si akurát v tom výskoku a možno dojsť aj trošku jemný, akože jemný potlačenie, tak akože nevyskočíš až tak. Ale, ako za mňa hovorím, že v Anglicku má akože... Ale čo to je v Anglicku, chura, pravidla platia na celom svete? V Anglicku a v Guatemala a v Argentíne do piče. Hráske je to pravidlo, ak je to pravidlo? Ja ti hovorím... Sme dobre, v Anglicku. Ja by som nepískol. Dobre, za mňa tento jeho postrčenie bolo také, že ten obranca to má aj v tom výskoku zvládnuť. Keď sa pýtaš na mňu, ja ti to poviem tak. K tomu výskoku tam ani nedošlo, ale v podstate z môjho pohľadu ten Romero už vo všeobecnosti bol v zlej pozícii. A akože tým, že ho troška potlačil, ho nielen troška, ale potlačil ho, ale ten Romero tomu tiež pridal, lebo videl, že proste sa nechal ako školák v prípravke urobiť pri tom rohu, takže z môjho pohľadu ja by som to nepískal, lebo podľa mňa je to akože také basketbalové pravidlo, keď sa tam tlačia. Napríklad toto by som hlavne nechal na rozhodcovi. Akože za mňa, že bez debaty, hej? Že keď akože jak to rozhodca vyriešil, tak by som to tak som to povedal, keby to VAR to nemal podľa mňa otáčať, s tým súhlasím, keby to bol zapískal to ešte vlastne pred zakončením, nedojde ku gólu, úplne také veci sa pískajú. Tým, že on to tam vidí, veď on stojí v ideálnej pozícii, takže v tomto som spokojný, že VAR akože do tohto nezasahoval, lebo akože príde mi, že sú tam dôležitejšie veci, ktorých by VAR mohol zasiahnuť a nerobí to. Dobrá, takže... Timber? Druhá žltá. Za faul a za strkanicu? Fandil som Arsenalu v tomto zápase, hej, aby niekto nemal pocit, že idem po Arsenale, ale keď... Tá prvá žltá bola OK, nebolo ani na červenú, ani na nič, to proste bola žltá a druhú žltú mal dostať za ten stret s Vikáriom. V jednej akcie dve žlté za mňa.
Za čo dostal Vicario žltú a nedostal Timber, to je pre mňa záhada. A možno nedostal možno Timber za faul? Dostal za faul. Dostal ho hneď pri potom zákroku. Nevidel som, akože priznám sa. Ja som hneď chalanom napísal do skupiny, že za mňa to bolo oranžové, lebo to vyzeralo tvrdo. Potom, keď si človek pozrie tie spomalené zábery, veľa aj chalani z United mi písali, že Casemiro za to dostal redku, Curtis Jones za to dostal redku, ale akože rozdiel v Casemirovom zákroku bol jasný. Proste tuto mal Timber loptu pod kontrolou, išiel si ju prišlapnúť a tá intenzita tam ozaj chýbala. Akože bolo to nebezpečné, bola to nebezpečná hra, ale určite ten zákrok v tom, že oni v tom váre majú a videli to, tak podľa mňa to posúdili správne, že tam to nebolo červená. Tam by som redko nedal v žiadnom prípade. No, ani ja? Ani tam ja? Akože tam redko v žiadnom prípade? Otázna je, že či vôbec tam mala byť žltá, ale akože z môjho pohľadu bola na mieste, bolo to akože dangerous playing, úplne v pohode. A áno, akože keď dával žltú Vicariovi, tak mohol dať aj Timberovi. Akože keby ho dal von, tak nepoviem ani McAfee. Dobre, teraz späť tej prvej otázky, ktorú som položil. Keby to bolo všetko naopak, po derby, tak by sme čakali, ako Arteta by si videl na tlačovke. Tak určite by nebol spokojný, ale tak pozri, akože Postecoglou sa nestiažoval, čiže a asi... ten sa nestiažuje nikdy. Čiže asi tam bolo na mieste, akože môžem otvoriť tému, že v prvom polčase boli tri zákroky Tottenhamu pri rozohrávke, ktorý odkopli loptu, ako odkopol Rice a žlté nedostali. Takže... Babci, rozhodcovia, akože toto kolo bola, že katastrofa. Neviem, či si to vypozerali, ale ja mám pocit, že koľko, ako to, že bolo v Chelsea rekord žltých kariet, to sa vôbec nebáme, hej, tam bolo, že rekordný počet, vy ste mali tuším tiež nejaký... Toto nemal 5 v prvom polčase. No, tam bol tiež nejaký strašný počet žltých kariet, ale akože mňa to nové už reálne prestáva baviť. Nové, že kompletne za všetko je žltá karta. To je, že potom tam, kde má byť, není, a tam, kde je, že za divné trochu zdržovanie, za trochu, že dojde za rozhodcom niečo, ne, proste, neviem, už akože, jak si pripovedal, že anglické pravidla, neviem čo, v iných ligách to nevidím. Že by sa proste non-stop žltilo za všetko. Akože, čo tým tu dokázať? Čo tým tu dosieliť? Že proste, že hráči budú jak úplne stroje a že dobre, písneš nejaký faul, ktorý nesúhlasíš, tak sklopíš uška a utekáš preč, alebo že, akože neviem, že doma je debata proste medzi rozhodcom a hráčom, že kým tá debata není, vieš, samozrejme, že keď neurážaš alebo tak, ale proste, že niečo si frknúť, tak to je predsa úplne normálne, ne? Že ty mu frkneš, toto bolo čisté a on ti frkne, ale padaj do predele, stáva niečo, že, neviem, akože ten počet žltých kariet, hej, že to, že musí čo vyplatiť 25 000 libier, za zápas, kde sa, že nič neudialo. To bol ako, že zápas, vieš, že keď je nejaká roztržka, nejaká strkanica, že veľa žltých si povieš dobre, alebo že by to bol tvrdý zápas, ale chlapci, ten v tom zápase bolo možno tak, že 3 fauly na žlté karty, dokopy, hej, a skončil zápas so 14 žltými. Akože to je, mňa to strašne rozčuluje. A to isté bolo u vás. Strácajú kontrolu tí rozhodcovia, je to podľa mňa zrejme. Saliba, absolútne, tuto bola ukážková žltá, kedy má dostať žltú za zdržovanie hry. Zobral loptu, ťahali ju proste, aby sa vrátil na pozíciu. Nesťažujem si. Problém je s tým, že tri také isté situácie potom Tottenham spravil, že Arsenal chcel rýchlo rozohrať pri faule, odkopli loptu, nič. Dobre, Soboslaj v 95. minúte, síce z frustrácie, ale odkopol so žltou kartou loptu, tak keď teda ideme akože podľa pravidel striktne a čo sa teda snažia preukazovať, tak mal dostať druhú a mal ísť von. Aj keď jasné, ja by som ho nedal tiež von, lebo to bolo, proste nebolo to zdržovanie v pravom slova zmysle, bolo to z frustrácie, ale akože keby si vykladáme pravidla tak, jak si ich oni vykladajú, proste že dogma je to tak, tak ho mal dať von. Proste bolo to zakopnutie, mal ísť... No dobré, nech sa trochu bavíme aj o futbale. Ja to moc nebavilo, sa priznám. Bolo to také, že toto akože neviem čo. To bola nuda. Prvý polčas bol celkom dynamický, akože, lebo boli tam veľké diery aj na jednej, aj na druhej strane. Napríklad akože Martinelliho zakončenie, keď sa dostal do brejku, že mohol tam nahrávať Sakovi do prázdnej brány. Jemu sa čo stalo inak Martinellimu? Toto sa pýta každý fanúšik Arsenalu a tuto prichádza na tému to, že asi sa Arsenal fanúškovia začneme tešiť na to, že Sterling možno niečo ukáže a zatlačí na jeho pozíciu. A vôbec, ja si myslím, že keď sa vrátia do stredu chlapci, tak tam bude nomé hrať Trossard. Trossard tam je, akože Trossard je nomé lepší futbalista, bol nejak Martinelli. Akože gólovejší, šikovnejší, všetko. Hej. Ako došla mu para a hlavne fakt, že tie situácie... Podľa mňa on nikdy moc paru nemal, nechcem byť zlý. Ale dobré obdobie, v malé sezóne hral. Ja nesom bol akože jeho fanúšikom, sa priznám. Myslím, že iných hráčov Arsenalu akože kvalitu akože uznám a potvrdím, ale u neho ja som nikdy nebol nejaký jeho fan. Hlavne jeho decision making je podľa mňa taký, že bolo to vidieť presne v tejto situácii. Buď si to mal ešte potiahnuť a skúsiť strieľať zbližšia, alebo tam nahrávať do prázdnej brány, ale on strieľal, koľko to bolo? 14 metrov a úplne placírka, že to brankár úplne ľahko chytil. Lebo jediný zápas na tiket, ktorý mi ušiel
Tento víkend, jak radím Ratoldo, vždycky radím, dám 20 zápasov, rozdelím, ja si potom podelím, že kto chce kam a niektorí ľudia mi napísali, že vyhrali, že ďakujú, že si to zvolili správne, tak mne ušiel na mojom nemá kam, mi ušlo iba to, že mal som tam taký dvoj ticket na Bad Builderiku poskladaný, kde som si dal, že Kai Havertz bude mať strnu na branku, tento vybavil hlavičko veľmi rýchlo a druhý tam bol, že Bukayo Saka bude mať strnu na branku, potom som bol vytočený, že nemal ani jednu, hej, takže to mi jedine ušlo, ale to je jedno už. Keď hovoríš pri tej hlavičke Havertza, akože nikto neriešil tú ruku, ktorú tam mal Pedro Poro, to, jak to brankár vyrazil. A tá ruka bola zrejma, odrazila by sa to lopta k Trossardovi. Akože som prekvapený, že to ani nepreveroval, ale tiež akože chalani písali, že nie. Z môjho pohľadu akože videl som už aj viac banálnejšie ruky, ktoré boli zapískané. Áno, tvrdia, že nebudú také už pískať, takže to to má... Ak to budú držať tak celkovo, tak áno. Ja by som to povedal, ani nevyrušilo ma, ale štandardky Arsenalu treba pochváliť. Nikolasa Jovera. Tak ten akože 42 gólov, Arsenal jedno z najlepších tímov, čo sa týka štandardiek v Európe, takže ako je tam ten upgrade badateľný. Je tam veľmi silný aspekt toho, ako pri rohu zavádza Ben White tým brankárom a ako im lezie na nervy. Akože je to častokrát za hranou, keď im tam rozopína rukavice a tak ďalej, ale akože pokedy to VAR púšťa, tak sme šťastní a ten roh bol veľmi dobre kopnutý. Proste síce letela dlho, ale do dobrých priestorov, ťažko sa tam brankár dostane. Gabriel krásne odsotil hráča. Odmysliať od toho, že ho odsotil, tak proste ten brankár... Ja dám gol z rohu, keď ale odsotím od seba. Ale ten brankár sa tam nemal ako dostať tým, že tam proste tí hráči Arsenalu veľmi efektívne stoja. Tak, a to chce, aby ste bojšiel na VAR trip. Však toto by chudek musel počúvať celú dobu. Viede Bože, by rozopo rukavicu Areolovi, ona je White a bolo by. Tak to by snáď akože nebolo zrovna to ten problém, akože snáď na VZM nebude hrať Arsenal na 0-1. Videli sme, že tam dokážu 0-6 vyhrať, takže pohode. No a teda, aby som to nejako zaramcoval, tak teda Nicolas Jover, tréner štandardiek v Arsenale, mimochodom, on je Nemec, ak sa nemýli, on predtým bol, tuším, asistentom aj v Manchester City, aj v Brentforde, dokonca sa mi marí, že neviem, či nerobil pre chorvátsku reprezentáciu, takže má za sebou zaujímavé CVčko, Arteta si ho stiahol z Manchester City, takže zaujímavá udalosť bola aj v Tottenhame, pretože už pred zápasom sa začalo hovoriť o treste pre Rodriga Bentancura za rasizmus voči Aziatom a najmä teda Sonovi. Akože ja voči rasizmu som veľmi vysadený, ale je to rasistické? Podľa mňa. Čo? Podľa mňa je. Podľa mňa, akokoľvek hanobíš, akúkoľvek rasu... Vieš čo, ja ti poviem takú, že príbeh... Respektíve, koho to vôbec napadne prirovnávať, alebo komentovať nejakú rasu? Mňa to akože vôbec napadne, vieš? Počkaj, to si nepáči, že jedna taká, že akože vtipná súka bola, že v Prahe je výrazne väčšia azijská komunita, nazvime to, jak u nás. Vďaka tomu si tam môžeš kúpiť vo večierkách vždy všetko. Tak, aj dobre sa máš nájsť, aj všetko podobného, čiže je tam veľmi rozšírená. A tam normálne oni mali, že chodili prepadávať. Chodili prepadávať tieto azijské bystra, potravinčko možné, lebo oni že nevedeli opísať ťa. Hej, že on povedal, že bol vysoký beloch. Vieš, že dobre, akože, a to samozrejme bavíme sa, že dávno, teraz už kamery všade a tak, a bavíme sa akože spätne, bolo to, neviem, 90 rokoch, alebo neviem, proste dávno, keď neboli také techniky, a oni, že tak mi ho opíšte, ne, že nejaké, vieš, a pre nich, tak naozaj, že jak oni pre nás, teraz absolútne hovorím, že nejako to, sú nám teda rovnakí a teda podobní, tak aj tí majiteľa tých bystier prepadnutí, hovorím, môžem povedať, vysoký beloch. A farba vlasov to ešte zvládol. Ale inak nejaké črty alebo niečo podobné, vieš, že vy dvaja by ste boli pre nich podobní, len ty by si bol mi povedal, že krátke černé vlasy, dlhšie blondiavé. Čiže akože hovorím, viem kam mieríš, ale... No v každom prípade má, myslím, do 19.9. Rodrigo Bentancur čas, aby podal vysvetlenie. Dokonca mu hrozí trest na 6 až 12 zápasov. Od ligy? Od ligy. A vieš, a potom sa zober si Menza. Pardon, od ligy, nie od FA, aby som bol teda... A potom zober si Menza. No tak to vieš, je vieš, že, smutné veľmi. Vieš, kam smerujem, že... Tak smerujem, ale by ste mu dali ešte kapitánsku pásku, tak by ste jebnutý klub, to čo ti mám na to povedať? Vieš, no len to hovorím, že dojde mi také veľmi... Hovorím, že keby som, mal by som byť ticho, ako pozkrátcov, hej, ale hovorím, že... Príde mi veľmi zvláštne, teda, že Enzo stačí, že mu klub nariadí výchovnú, neviem, jak to nazvať, výkonné hodiny a tuto sa bude riešiť takáto vec. Pozri, ja som napríklad za to, aby Kurt Zuma dostal dlhší, teda vtedy, keď sa to stalo, aby mal trest a on vtedy nedostal trest, žiadnu stopku za tú mačku, hej, takže... Myslím, že si to líbilo veľakrát.
No dobre, poďme teda Tottenhamu, lebo Tottenham teda prehral s Arsenalom 0-1. A poďme ešte na nejaké ďalšie zápasy, ktorým sa oplatí dlhšie venovať. Niektoré prejdeme jednou vetou. Začal by som hneď pri tom prvom sobotňajšom, lebo Southampton prehral s Manchester United 0-3. Aj keď v prvom polčase to vyzeralo všelijako, ale potom ako domáci nepremenili penaltu, tak dvoma gólmi Manchester United išiel do vedenia. No a tretí gól pridal Garnacho už tesne pred koncom, ktorý navyše vyrobil aj červenú kartu pre Southampton. To bola jediná červená karta pri 65 žltých kartách v celom kole. A ja poviem, že mala pribudnúť ešte jedna červená a idem do svojich radov. Asi to veľa ľudí nepozeralo a nevidelo. Toto vozilo na červenú kartu inak. Tento faul? Ten Garnacho. No, on, ten možno nebol, ale ten kamaráde... Že nebol, že určite nebol na červenú. Ako Carlos Soler pri svojom debute za West Ham predrbal už neviem koho, keď už mal žltú kartu, tak kamaráde, ako on nevidel žltú kartu, tak to bol fakt, že zázrak. Takže poviem do svojich radov, tá mala príbudnú druhá červená. To je opäť tá téma, tí rodcovia. Akože nejdem sa, však nás nejako nepoškodil Taylor. Hej, absolútne nejako. Videli sme 1-0, penálta bola, všetko v absolútnom poriadku, ale proste naozaj, že no ja sme sa o tom aj bavili s Matúšom pred štartom novej sezóny, jak mali oni tie rady, teda tie porady s tým webom, jak budú pískať, čo budú pískať. Ja mám naozaj taký pocit, že proste tí rozhodcovia proste musia počúvať toľko vnemov a snažiť sa vyhovieť, že proste, no maj, že jak som na nich najprv nadával, že proste, že akí sú otrasní, tak proste, no maj, ja si reálne myslím, že to by malo ísť, že back to basic, normálne proste pískaj, čo vidíš, proste urob z toho normálny futbalový zápas a ne, jak toto už proste, že trestaj za to dozržuje, trestaj za hento, keď sa k tebe hráč baví, nemôj, že on chudák má toľko vláve, že proste je hotový. Henta penál, henta černá karta Manchester United, ako dobre, Garnacho drbol ho, o to pokoj, ale to je že za mňa, že žltá, že absolútne v poriadku, dostal červenú z vole a odsudí ho, VAR by za to v živote červenú kartu nedal, lebo on ho pomaly ani reálne netrafil. Dobre, môžem sa baviť o to, že išiel do toho veľmi sproste, ale reálny výsledok tam nebol. A Manchester United, do tej penalty, čo si povedal, čo kopal Soton, keď som to pozeral, tak som si hovoril, že čo to kurva je? Proste oni tam reálne mali prehrávať 3-0 a ja si hovorím, že to bolo ešte sobotu na obec, si hovorím, že toto je ten Manchester United, tak sa nedá hrať. Až som si nepozeral posledný zápas sobotnejší, keď sme hrali my na bol. Na bol. My sme mali prehrávať možno 4-0, čiže, ale proste potom to je Manchester zase aspoň to, že tú veľkosť a skúsenosti sa ukázali za pár minút dva góly, jeden zo štandardky, potom Raši trafí obalovšie, ktorý zase už netrafí najvyššieho 3 mesiace, ale odtedy mali tú hru absolútne pod kontrolou, hej. Ale to, čo oni hrali dovtedy, to ja už som, jak išiel chovať tú penaltu, tak ja si hovorím, že tak už Erik ten hák končí, lebo tu dostanú štyrku a pôjdu domov a oni nakoniec 0-3 vyhrajú. Takže to bolo akože zápas. A takto ten Soton vypadne, to tom sa musím baviť. Tak henta kopnú tú penaltu, akože na ňo bolo vidieť, že si neverí. To bolo, no me. Počkaj, ale videl si, ako on kopal penaltu, videl si, ako som ja kopal proti Heňovi Ravasovi penalty. To zase vidíš, ako keď si niekto verí. Vidíš tú kvalitu, hej? Tak ako zase hovorí, nebudem o tom moc... Ty si aj na Varkape akože kopol. No, na Varkape som premenil penáltu. No. Nebudem o tom moc teda debatovať, hej. Tam som ja samozrejme chytil, aby on mohol dať tú výťaznú to jednu. To áno, áno. My sme tam síce neboli, ale live nám to streamovali. Akože to už nikto nepovie, jak som samozrejme, že Muťko mohla výťaznú, nedom musia chytiť penáltičku. Inak teda, počkaj, ja len zapamätaj si myšlienku, viem, že to je ťažké, aby teda ľudia vedeli, čo je Varkap. My sme v januári urobili taký nultý alebo prvý ročník Varkapu, teraz bude samozrejme ďalšie pokračovanie. No a keďže sa nám Maťo Petro Vipka, ktorý hral s nami v mužstve, zranil, tak osem finále a štvrťfinále mohol nastúpiť, tak komentoval. Robil live stream na Instagrame, ktorý sledoval, že niekoľko stoviek ľudí, on ho komentoval, on je najvyššie komentátor Ligy majstrov, ešte v minulé sezóne teda bol. No ne, že my sme urobili taký stream, že wow, takže... A postúpili sme duším na penalty. A vyradili sme toho piráta. Krišto... Toho, sa volá? MMA, Krištofič. Krištofič. No, tak to sme, jeho sme vyradili. Mám rád ten, keď ma bránil, ale som radšej utiekol. Hovorím, opri sa o ňo. Neoprel. Ja som sa oprel. Však ale neoprel. Som spadol 2 metre pred neho potom. Oprel, ale neoprel, ale každopádne... čo som sa povedal, niečo s tým penaltami, že aj, že jak to išiel zle kopať z toho Sotonu, tak potom som videl, ako išiel kopať čavo z Bormufu penaltu a dokopal to presne rovnako, takže toto neviem proste, čím to je, no. Ale teda, hovorím, že... k Onanovi som chcel iba povedať, že teda je prvým brankárom Manchester United, ktorý po 3 rokoch vonku chytil penaltu, naposledy to bol David De Gea na Watforde v roku 2021, a nakoniec ako ukazuje aj celkom dobrá posila, že raz si z neho síce urobíme srandu, ale potom aj vychytá, ne? Čo myslíš? Určite, podľa mňa akože je to také živé memečko, ale tak ako zo pár bodov im určite chytil, zo pár infarktov im prinesol tiež, ako, takže je to pre Manchester taký, neviem, že či je to upgrade voči De Geovi.
toto je podľa mňa akože tá otázka, či za tie peniaze im to za to stálo, že či nemohol De Gea ešte jednu, dve sezónu vydržať a či vlastne ten, či Manchester fanúškovia považujú Onanu ako lepšieho brankára. No, no ako brankár určite nie, ale asi má trochu lepšie nohy, no však to aktuálne stačí na brankára, však vy ste tiež nemali zlého brankára, museli skúpiť nového, lebo vie kopať, ale inú som sa ešte pri Manchesteri spomenúť, mám taký pocit, že skúpili dobrú posilu. Konečne po X rokov. Delicht hral dobre. Výborne hral. Delicht sa mi ľúbil. Musím povedať, akože naozaj, že vyzeral ako normálne dobrý suverený stoper, takže že, lebo po tých nákupoch Erika ten Haga väčšinou mám obavy, hej, že neviem, čo si ho nakúpil a potom pozrieš takom zostavu a tam oni, Eriksen, voči všetkej určite voči Eriksenovi, však máme ho veľmi radi. Hej, potom, čo sa mu stalo obzvlášť, ale keď veš, pozrieš takom zostavu, pozrieš ale naozaj Delicht sa mi páčil. No a keď hovoríš o tých posilách, tak ja sa tomu povenujem na Toldovi trošku pravidelnejšie, ale teda aspoň jedno veto poviem, že Manchester United je prvý, teraz chvíľa napätia, v takej budnej kategórii, prvý klub, ktorý zverejnil auditovanú ročnú závierku za sezónu 23-24, to znamená za tú uplynulú. Dokedy majú čas, prepáčky, dobre uším kluby? Tak väčšinou finančný rok končí v júni a oni to postupne zverejňujú, podľa mňa, mne sa zdá, že do konca novembra, alebo tak. Do konca novembra majú čas. Nesom si teraz presne istý tým dátum, ale na jeseň to musí byť na jeseň 2014. Na jeseň to budú postupne zverejňovať všetky kluby. To je pekne, rešpekt. No a keď hovoríš o tých posilách, tak oni, keď sa bavíme o De Geovi, tak argumentovali tým, že má vysoký plat, čo teda aj mal vysoký plat, ale teda podarilo sa im teda tie platy znížiť tak, že ten pomer platov k obratu klubu, čo je také dosť zaujímavý ukazovateľ, im stúpol z 51% na 55%, takže to len na margo toho. Takže Kasemírov si pered značnú časť. Ale poviem, že je to stále tretie najlepšie číslo v celej Premier League, najlepšie na tom Tottenham, ktorý teda štandardne veľa neplatí. Vy ste na tom jedni z najhorších, kamoško. Najhorších? Jak môže byť najhorších? My máme veľa hráčov, ktorých platíme, to bude ten problém. Hlavne bavíme sa aj o obrate. Samozrejme, čím máš väčší obrat, tak ty môžeš mať aj väčšie platy. Takže tak. No ale Manchester United už 5. rok po sebe zaznamenal stratu. Za minulú sezónu urobil stratu 131 miliónov, a to hovoríme o strate pred zdanením, to môžu byť prevádzkové straty a tak ďalej, To si natol, to sme si už párkrát povedali. A je to piata najväčšia strata v celej histórii Premier League zo všetkých klubov. Najväčšiu stratu zaznamenal Manchester City v sezóne 2011, alebo v roku 2011 bolo to 197 miliónov. Na druhom mieste Chelsea pred 3 rokmi minus 156 miliónov a tretí Manchester United v tejto uplynulej sezóne. Počkaj, pred 3 rokmi, tak to bude kvôli sankciám. Aj. Nie. Prečo? Ne, ako tie sankcie na vás vplývali? Tak sme nemohli predávať lísky, zavretý fanšok? Tak dobre, ale tak to máš pár zápasov. Mimochodom, inak keď hovoríme... Pol roka. Ale kde? No, vo februári a potom už nič. Ja som bol na poslednom zápase s Newcastlom. Tak dlho ste nepredávali lísky? No veľmi dlho. To prvé, ktoré ste mali, to viem. To viem, ale ti hovorím, že to bolo, že neže len to nebolo... Počkaj, jedlo bolo naše, nemohli ani ľudí, ale zavretý fanšok, nemohol si predávať lísky. Pravda, no. A ja som bol na prvom zápase, keď už to platilo, s Newcastlom. A to bol nejaký február a až do konca sezóny sa to nevyriešilo. Čiže, a dobre, nepodstatné. A teda posledná vec, ktorú chcem povedať, a samozrejme na Toldovi si to dám tak detailnejšie, ale veľa ľudí zaujíma, že či sú teda v súlade s tými PSR pravidlami, a teda či im nehrozí náhodou nejaký odpočet. Odpoveď na to nepoviem, dozvedia sa ľudia na Toldovi, ale veľmi, ale že veľmi im pomohli dve položky, ktoré si dali do nákladov a odpočítali si z tej straty. Oprava štadiónu? A takto, aj to. Zatekajúceho? Aj to, pretože... No, vidíš to kamoško, tak. Neuveríš, ale ty si môžeš odpočítavať niektoré veci a oni si, asi to tu nebudem mať úplne z hlavy, odpočítali náklady na ženský tým, náklady na štadión, infraštruktúru, komunity a tak ďalej. Bol to inak obrovská suma, o tom to sa bavíme, že cez 100 miliónov dokopy, ale boli tam dve položky a jedna je ešte z tej... lebo tam sa vždy bavíme o tom trojročnom plávajúcom období, keď sa vyhodnocujú tie tri sezóny posledné. Tak ešte tá posledná, ktorá je v tom hodnotení, je covidová sezóna, kde si mohli odpočítať stratu, teda peniaze, o ktoré prišli z dôvodu covidu. A tam to vyčíslili na 40 miliónov, aj keď oni to v prvom rade vyčíslili zle, dostali za to pokutu, ale teda 40 miliónov im odpustili.
A druhá je položka jednorázový náklad na sprostredkovanie predaja akcií novému investorovi v hodnote 35 miliónov. Takže keby si týchto 75 miliónov nemohli odpočítať, tak porušia PSR pravidla. Čo si zle povedať, víš, to už si to nepovedal. Ja netám si povedať, či majú problém, nemajú. Okay. A vyzerá, že dokonca túto sezónu si môžu dovoliť okolo 100 miliónovú stratu a stále budú OK. Ale detaily na Toldovi, prejdeme to detailne. No dobre, čiže o United sme si povedali, Erika sme spomenuli. Keď sme v Manchesteri, tak poďme na City. Čo hovoríš ty na Manchester City, ale taký útočníček by som vám hodil do Arsenalu, ne? Začneme dnešným dňom, že je Blue Monday a teda začalo... Áno, City. To je veľmi dôležitá vec, to áno. To je akože dôležité, nad tým som dneska celý deň intenzívne rozmýšľal, že toto sa vás chcem opýtať, že teda platí prezumpcia neviny, zatiaľ viny není sú, ale... aký typujete ten rozsah, že čo je podľa vás maximum toho trestu, čo by mohli dostať? Tak to v prvom rade serem na celú prezumpciu neviny, lebo na toľto som vysvetloval, ako bol vinný Leicester z porušenia pravidiel a našli loophole a odrbali to, rovnako ako Chelsea, keď našla loophole a predala hotel, takže či okay, niekto porušil, neporušil. Asi sú celkom tie loopholy také... No. Tak je ich tam 115, akože zase na všetkých nenájdu. Asi by som nepovedal, že dajú sa porovnávať vôbec akože naše. Ja len hovorím o tom, že či je niekto vinný alebo nevinný, lebo aj keď bude uznaný za nevinného, tak to neznamená, že neporušil tie pravidla. Samozrejme, akože tak som to myslel. Za mňa je, že čistá katastrofa, čo robí Premier League dlhodobo, posledné roky, lebo má také diery v pravidlách, a teraz nehovorím iba o tom Leicestri, ale aj o iných prípadoch, že... Dúfam, že City, ak to bude preukázané, čo zatiaľ indície k tomu sú, že dúfam, že budú potrestaní, ak im keď až 30 budú odpočet, tak budú hrať Ligu majstrov, ale to není podstatné, ale to znamená, začínam veriť tomu, že tí právnici to nejako vyžemujú, tak jak ty rád hovoríš. Dobre, môj názor. Prvá vec je tá, že podľa mňa, že City je už posledný klub, ktorý sa dá spraviť, že veľký, takto. Chelsea má výhodu s tým, že zašla s tým o 10 rokov skorej, takže boli tie pravidlá ešte také zohovievajšie. A potom došlo City, došli pár rokov po Abramovičovi, chceli spraviť to isté a už ich to proste dobieha. Táto vec nás dobehnú nemôže. Napríklad, čo mne osobne, že dosť vadí. Lebo že prečo by mal byť na výslení historicky už len United, Arsenal, Liverpool, Chelsea, lebo majú veľké obraty. Vieš, že to mi trochu akože vadí, že my sa tom bavili minulé pri Stoke City, ak sa nemýlim. Hej, jeden z najbohatších Angličanov má Stoke City, má svoje vlastné peniaze, za ne, ktoré do toho by chcel natlačiť a nemôže. Čo mi to je také zvláštne, lebo kvázi zabetonuješ tú pozíciu navždy, už pre tieto veľké kluby, čo mne moc nevonia, ale teda čo sa týka trestu pre Manchester City, ja osobne si myslím, že keď mi im dajú trest taký, že nevypadnú z ligy, tak ho zoberú. Že bude to celkom rýchly proces a veľmi sa dohodnú, že OK, porušili sme to a to, dajte nám odpočet, ak povedal Muťo, keď im dajú 30 bodov, tak ešte stále môžu hrať o Európu, hej, keď im dajú odpočet 50 bodov, tak sa zachránia, hej, myslím si, keby im šupli, že 85 bodový odpočet, hej, kde už proste reálne sa musíš vypadnúť, tak bude z toho môcť proces na roky. To je osobne môj názor, že tú jednu sezónu si povedia, že šlach to tref, hej, že ten klub už je vybudovaný. Pre nich nehrať jeden rok Ligu majstrov, nič sa nedeje, hej, a vo finále by si možno tých hráčov trochu odýchli, takže hovorím, ja si osobne myslím, že keď proste, neviem sa predstaviť, akože tam by som chcel byť taká tá muška, vieš, že by si, vieš, teraz zoberieš, že sedia tí typci za Ligu, tí právnici City, vieš, a len tak tam vleteť? A počúvať, vieš? No, to ja mám tisíc iných miestami by som chcel vletieť ako muška. Ja by som chcel aj na koaličnú radu to vletieť. Na čo? Na koaličnú radu. Na koaličnú radu. A teraz o akékoľvek vláde sa bavíme, či to je Matovičová, Ficová, akákoľvek vláda, hej, by som doma, tam ako tá muška len tak vletel a len tak počúval, že vieš, jak tam vyzerá, že či tam je nejaká normálna, že úroveň, že no musíme pomôcť občanom, urobíme toto, alebo tam je, že ale do piče, ty si túto ujebal toto, ja si ujebem toto, uhrajme to takto a vieš, že ty si dojebal, vieš, že jak sa tam vyzerá, no že reálne, jak sa tam tí štyria ľudia bavia, vieš, lebo keď si dobrem, že... Dajme súťaž, že nech nám píšu posluchači, že kam by chceli ako muška vletieť. Inak vidíš, to je dobré. Dobre, že? Dám to aj na Instagram, potom, že Ale vieš, čo chcem povedať, vieš, že vymyslím si, že aj, vieš, my s kokotmi, keď sme je zavretí a hádame sa, vieš, tak... Keby to myslíš svojich kamarátov na WhatsApp skupinu. Legendárnu na WhatsAppe, hej, že keby si z toho spravil nejakú tajnú nahrávku, tak by si povedal, že to sa, oni sa nedá vidieť, ale teraz sa pozabíjajú, vieš, a pritom to je len náš štýl humoru, naša ironia a podobne, vieš, že, ale proste, no je fakt, že jak taká tá muška by som vletel a dám som aj sebi, jak som sadnú s tým právnikmi a že, dobre, guys, tu sa teraz ideme baviť normálne, reálne vám máte 115 obvinení, z toho vieme my reálne dokázať
50 dať preč, 60, o tom sa vieme baviť, s tým, čo sa vieme baviť, vieme sa aj o 30, tak teda poďme to vybžemovať, za každé vám dáme 3 body, to je 90 odpočet. Ho, to ne, to musíme takto. Ak poďme, že dobre, za každé dáme bod, no, tak to sa vie, že tak si to pozrel, ale teda každopádne, ja si myslím, že mal by byť ten trest obrovský, za mňa mal byť, že obrovský. Na druhej strane, čím bude miernejší, tým viac bude môj honor v kľude, lebo ten miernejší čas bude aj pre Chelsea, takže vo finále ja nemám moc čo stratiť. Takže... Ty by si chcel kam vletiť ako mužka? To ani nejdem hovoriť. Skôr ja by som povedal to, že posledný teda klub bol ten Juventus, ktorý dostal taký ranec, že ich ozaj vyradili z ligy. Takže toto je jediná taká moja malá nádej, že ak by ozaj išli tvrdo potom, keď to preukážu, tak mohli by byť schopní ten Manchester City aj z tej ligy vyradiť. Ale nemôžu vyradiť z ligy. Oni nemôžu vyradiť. Oni môžu nemôžu vyradiť. Oni nemôžu. Akože takým spôsobom, že im môžu dať za 115, keby im preukázali 70 obvinení, tak im dajú 140 bodov a pustia ich proste dole. Ale z môjho pohľadu, ja si myslím, že si nad tým umýjú veľmi krásne ruky a jak Julo povedal, dohodnú sa, dajú im 40 bodov, dajú im 4 roky. Ako takto, 4 sezóny im dajú transfer ban alebo takto. Akože ja poviem, že keby to obišlo, že finančným pokutou, akože a odpočtom, že 10, 15, 20 bodov, tak ja by som to považoval za... Prúser. Za obrovskú hanbu celého Anglicka. Ani nielenže anglického futbalu, ale proste krajina, kde aj keď David Beckham si vybavovať občiansky preukaz, lebo Vojčak stojí v rade a musí si to vysať a ísť si po ten občiansky, hej, tak by som to považoval za veľký flusanec do ksichtu v celému Anglicku. Za mňa, hej. Čiže a ja si myslím, že to, ja si myslím, že to nespravia. Akože ja tomu nechcem veriť, že by to dokázali uhrať, že 20 bodov vám strneme a dáme na pokutu. Tomu neverím. Teda nechcem to veriť. No, uvidíme, bude sa to ešte ťahať niekoľko mesiacov. Záleží od toho, že aká bude tá výška, vieš, tá ponuka, vieš. Ale teda, keď ideme naspäť na ihrisko, tak Manchester City najskôr teda všetkých svojich nula konkurentov v boji o titul potešil, keď Juan vysadal už v 22. sekunde gól. Chudák Martin. Mimochodom bol to najrýchlejší gól, ktorý dostal úradujúci majster už v 22. sekunde. No, že potom prišiel Erling Haaland, prišiel aj Ederson, chlapci, mal 5 zákrokov, čo je najviac v lige na doma. Na tom videli, chlapci, na 2-2, čo mohlo byť. A ten, ten zákrok? Áno, na konci. Ale kamaráde, ten pas, to je ja v mojom prime. Kedy si mal 13 alebo 12? V 13 hrá na 10 minút. Štvrtá asistencia, ktorú spravil v Premier League. Presne tak, predbehol Antonyho o jednu asistenciu, takže krásny výkon a teda krásne zakončenie Erlinga Haalanda, jak ten z toho Pinoka tam tak povodil, neviem, čo ten robil to, pri tom bránení. To by nespravil poľa v hornej orechovej stopere. To bolo strašné. To bolo strašné. Ale ten prvý gól stal podľa mňa za zmienku, lebo to, jak on tú loptu trafil, vôbec to nie... Pri ňom to vyzerá veľmi jednoducho, ale to bolo obťažné, on bol otočený, proste telo mal úplne v inej rotácii. Koľko má 9 gólov? 9 gólov v 4 zápasoch. A prekonal teda rekord Wayna Rooneyho, ktorý v 4 zápasoch dal 8 gólov, takže... A Foden to... hral? Či ešte stále sa oddychuje? Rodri striedal. A teda povedz, aký si maličký, keďže Manchester City ide teraz ku vám? Naopak, my ideme na Manchester City. Pardon, opačne. No, tak akože tuto asi betonáko na Tottenhame nebude stačiť, ale... akože alibisticky sa odpoviem, začína sa od 0-0, lopta je gulatá, ale nie, však budem veriť. A už bude Declan Rice k dispozícii. No jasné, takže Jorginho bude na lavičke, takže tá záloha bude funkčnejšia. Verím tomu, že sa s nimi Arteta skúsi popasovať, možno niečo vymyslieť. Stále je to žiak a učiteľ, takže a ja si zase myslím, že snad jedného dňa ho ozaj dokáže poraziť. Ale ja som nie bez šance Arsenal vôbec, za mňa. To čo kývaš očami, Tottenham tam nikto neprehral, oni tam tuším, kdež neprehrali. 4 body sme s nimi urali. Tam neprehrali, akože, neviem, ako ja si... Takto, aj podľa stavkov je, samozrejme, favorit je jasný, 1,76 na jednotku má Fortunka, hej, čiže to je dosť veľký favorit, ale hovorím, ja si myslím, že... A Arsenal není bez šance, tak by som to povedal. Keď chce človek City poraziť, tak tú šancu väčšinou má na začiatku ligy, kde teda oni sa akože strácajú v tej prvej polovici väčšinou nejaké body. Už keď sa potom ich tá ich mašina vo februári rozbehne, tak tam už je to problém. Takže tiež tomu verím, fandiť budem, uvidíme, že čo sa udeje. Pekne sa utešuješ, sympatické. No, ale teraz si dáme... Liverpool body dropol. Teraz si dáme chvíľku ticha. Tak, stačí? To si počul fanúšikov Liverpoolu. Tí prehrali s Nottinghamom 0-1, dostali prvý gol v sezóne, stratili prvé body, Callum Hudson-Odoi rozhodol. Krásne.
Videl si gol? Videl. Náš chlapec, odchovanec. A teda ešte horšie to bolo aj z expected goals 0,8 k 0,6, ako naozaj Liverpool, no, vyšumel trošku. No, ja by som, napríklad, opäť by som teba pochválil. Za čo? Tak muťovom víkende si radil, mal tento zápas, si mal na radare. Som to aj zabudol už. Akože mal som viacero zápasov na radare, niečo ušlo, niečo, určite dva ti ušli, ak sa nemýlim do komci. Offside-y Brentfordu ušli, mal iba jeden, by si hovoril, že minimálne dva, možno aj tri, ale teda bol iba jeden, to bola škoda. A toto ti krásne vyšlo, a vďaka tomu som teda ja som si to vypočul a potom som sa tým zamyslel a na mojej tikety som neradil, že jednotku alebo niečo podobného, a dal som si, že menej ako 3,5 góla v celom zápase a menej ako 1,5 v prvom polčase, takže to mi krásne vyšlo, ďakujem Forestu, ale podľa mňa treba Forest pochváliť, Forest hral veľmi dobre. Hraví výborne, však ja som to hovoril aj na Toldovi v tom mojom preview, že odkedy prišiel Nuno Espirito Santo, tak iba Manchester City, Liverpool a Arsenal majú menej expected goals against, to znamená očakávaných inkasovaných gólov ako Nottingham. Naozaj Nottingham hrá, ťažko sa na to pozerá, ale hrá veľmi dobre defenzívne. Je mi ľúto takých tých naozaj dobrých hráčov, ako sú Gibbs White a podobne, ale tak Holt to je ako naši kreatívni hráči pod moje som, no tak že vidíš. Že ti nebolo ľúto, že ti není ľúto jeden Hazard, keď musel aj pod Kontem a pod Mourinhom, čo? Ježiš, chudáči, a dvojičku nemal. Nemal, jasne, že nemal. Fabregasa tam mal a Kostu tam mal. Kostu tam mal 2 roky a Fabregasa 3. Matka zem. Hazard nemal dvojičku v Chelsea. No a mal? Mal Mané Salah? Nemal. Čo to rozprávaš? Ale Hazarda ti není ľúto, že chudáči musel aj pod defenzívnymi trenermi, ale Gipsfaltíka ti je ľúto. Dobre, každopádne, v sobotu podľa mňa bol aj zápas kola, neviem, či ste ho vy videli. Aston Villa Everton, výborný zápas. No kamera, ale keď je niečo isté na začiatku ligy, tak že Sean Dyche bude vyhrávať o 2 góly a ten zápas prehral. Počkej, ale už musí byť absolútne, ale akože normálne, že ja si, že jeho keď vidíš na tej lavičke, hej, toho naozaj, že echt ostrovaná, nazvime to, však on ich musí pozabiť aj v tých šatne po tom zápase. No vidíš, ja som spomínal pred zápasom, že Jared Brandtveit, keď chýbal, tak vyhral Everton iba jeden zápas. Ale myslím, že im chýba, naozaj, že im chýba. Chýba im dosť. Veľmi chýba. No. Ale aj tak, chýba, nechýba, ale viesť o 2 góly, však to sa v histórii Premier League stalo iba druhýkrát, že zostalo dvakrát po sebe. Preto zostalo Bournemouth v roku 22. A no, že v ďalšom kole, kam ide Everton, s Leicesterom bude hrať? Mám vlády, keď chceš tiketík? Chceš tiketík? Daj, Everton ide na Leicester. Pripravil som samozrejme tiketík. Everton Leicester neprehrá hosti. Kamaráde, no vidím. Everton hrá doma, hej? Vonku. Everton hrá vonku. Leicester, Everton neprehrá hosti. Zas predstav si, že ten polčas 0-2, Jamie Vardy si dá Red Bull cez polčas, je v ním tam 3, to bude, že Jamie Vardy, prime Jamie Vardy. Soton, Ipswich, oba tými dajú gol. Tottenham, Brentford 1. Crystal Palace, Man United, oba tými dajú gol. A Liverpool, Bournemouth, oba tými dajú gól. Pelis nedá gól na Domas United? Nedá. Dobre, však ja ti verím, však uvidíme, čo povedem. Každopádne mám tam pekný kurz o Fortunke 10, takže kto by si chcel takto spríjemniť ďalšie kolo, tak si takto môže. Tebe sa pozdával tiketík? Chcel som rozmýšľať, čo by som dal na vás, ale bol som si povedal, že to je netypovateľný zápas. No ale každopádne späť tej vile. Ten Durant, čo už bol teraz témer u vás, tí, čo nás počúvať, tak práve do kamery ukazujem, jak on na livestreame, kde si tak dával Loneo. Durana hovoríš, nie Durana. Mňa, že ne, on. Ne, robil už muťové kladivka. Tak ale aj klamal ísť. To bola jedna ona správička, potom druhá teda, ale nám nerobil oného levíka, že ku nám chce ísť, čiže preto to spomínam, že až k Muťovcom robil oné kladivka, že teraz sa chystal. Tak keby tak chceli chlapci, musel byť najskôr do Štrasburgu na hosťovanie. Ale strašne trafil, neviem, či to videli, akože tým vonkajším nártikom ja to zobral. Výborný je. Ale aj Watkins výborne a ja by som osobne pochválil Morgana Rogersa, ktorý zatiaľ, síce kto ho má vo fantázii pláčal, lebo zatiaľ body neurobil, ale vo všetkých troch zápasoch bol výborný. V 21-tke fantastický kope penalty, rozhoduje zápasy a akože Emery ho nemá prečo vybrať z tej zostavy, lebo fakt je výborný a podľa mňa akože prídu aj jeho pekné chvíle a určite nejaké goly dá. Watkins sa veľmi pekne prebral. A mňa inak zaujal jeden hráč Evertonu, ktorý podľa mňa absolútne nemá na Premier League, a to je Michael Keane.
a to bolo vidieť, ktorý už... Už je vidieť, že je za Zenitom a že už ako rýchlosne nestíha. Nemôžeme každý 5 stoperov ako vy na dve pozície, vieš, zase musíš to... Ja aj 5 ľavých obrancov, to je niečo. Ale všetci vedia aj stopera, keď tak okrem Zinčeka vuchnúť, ale teda akože on má byť len ten backup, no len bohužiaľ ten backup je teraz potrebný a naozaj súhlasím, že už na to nemá, no chudák. Ale Vila výborne, z 0-2 otočí zápas, Oli Vodkin sa konečne zobudil, veľmi dobre hovoríš, Duran trafil. Som zvedavý na ich premiéru v Lige majstrov. No a my si hlavne po tej premiére v Lige majstrov dáme špeciál na Toldovi o Aston Ville áno. A o tom, ako sa ten klub zmenil, ako sa vlastne prinavrátil do Ligy majstrov, lebo však oni teda z Ligou majstrov mali skúsenosti historicky. Aj ju vyhrali. A čo by tak náš host dal, keby vyhral, keby mohol povedať, že som víťaz Ligy majstrov? Tak vy ste, koľko máte európskych trofejí? Champions of Europe, we'll never sing that. No, tak teraz som si, došiel som tam, kam som nechcel prísť. No. Ale každopádne, bude to výborná debatka, lebo teda Matúš Lukáč ako expert, ja ako kustod a môj kamarát z Birminghamu, čo permanentku season tickets, ale každopádne, keď očakávate, že to bude len... že chvála a show na stranu Aston Villa, tak pozor, tam sú veľké boje medzi fanúšikmi, vedením klubu za ceny pernamentiek, lístok a podobných vecí, takže nebude to len óda na radosť, ale budú tam aj trošku akože spomenúť také zákulisné veci, takže tešte sa. Teraz nám na to dojdu celkom podľa mňa podcasty, no, lebo... musím povedať, že naozaj, že veľké chuťovečky sú aktuálne tam. No, tak verím, že tú latku udržíme hore, lebo teraz je akože fakt, že veľmi, veľmi vysoko. No, hore neudržal latku Brighton, pretože ten si vylámal zuby doma na Ipswichi a to mali 1,71 expected goals a skončilo to 0-0. A teda aj on zistil, že nie je každý deň nedeľa. To som nehral s 1-4 kurzom, sa mi to vôbec nepačilo. Vôbec sa mi to nepačilo. Mal som tam, že my to budeme mať strom na branku, vôbec tiež to bolo v pohode, ale ten sa mi vôbec nepačil. Ale keď si od tých chuťoveček a o návrate Vili do Ligy majstrov, si mi odbehol z jednej témy, ktorú som chcel ja spomenúť, a to je to, že naši kamoši z futbaltúru na Ligu majstrov majú tiež pripravené zápasíky a majú chuťovečku pripravenú do Lipska na Liverpool, čo je kúsok autobusom, 23.10. je zápas, majú to od 190 eur, každý chce pozrieť Liverpool, není v Miláne, kde hrá zajtra Milano privíta Liverpool, tak môže ísť do Lipska pozrieť tento krásny zápasík a pre nás i českých fanúšikov a fanúšikov z Sparty Prahy o to zvlášť, kde chystajú charter na City Sparta. Máme z Prahy vlastné lietadlo. Presne tak. A to môže pekné. Šula hala si nájsť pozrieť. Keď ostane nejaké miestečko v lietadle, tak možno sa ako mŕtva duša zvezem aj ja. Nehovorím, že určite, ale šula by som išiel pozrieť. Chudák ten doteraz nevie, či môže prísť na našu sledovačku pozrieť do Prahy, alebo nemôže. Prečo? Lebo hrajú v Budejoviciach, hrajú v nedelu, tuším, stredu majú Salzburg, hrajú a nevie, či pôjde, už sa dvakrát pýtal, furt nevie, či pôjdu v deň zápasu alebo deň pred zápasom. Vieš, na hotel a ubytovať sa. Čiže má to stále na hrane, ale povedal samozrejme, že tam tí, čo nevedia, tak vedia, že už viete, že Šulo je fanúšik červených trpiteľov. Hej, Manchester United, sme si písali počas zápasu. Nemal za prvú polovníku pekné slova na výkon Manchesteru. Hej, ale nakoniec teda bodíky z toho boli. Ale teda Keď bude môcť, sa nás príde pozrieť do Prahy aj on na našu drobnú stretávku v Prahe. No, a teda od Manchester United, Brightonu a cez Ipswich ideme už k tým posledným zápasom. Fakt, že jednou vetou Crystal Palace remizoval s Leicesterom 2-2, keď prehrával už 0-2, ale teda Mateta dvoma gólmi vyrovnal. Mimochodom, Palace sa to podarilo už 10-krát v histórii ligy, že teda dobehli dvojgólové manko. Mi smial, keď som povedal, že Mateta gól s 2,6 kurzom túto v tejto všetko týždeň predtým, že? Čaptavý Mateta, no. Ale penaltu, akože penalty kope, akože, ako vidíš, vieš, tie divné turí tam, one, ale prenáhal tým kopec so strašným prehľadom. A ešte je gol dal pekný, no. Takže Pelis má bod, NDD má dve asistencie, mimochodom prvýkrát v kariére v Premier League za Leicester. West Ham má bod z Fulhamu, veľmi nezaslúžený, musím povedať, pretože to hovno, čo sme tam hrali, a ja keď ešte raz uvidím Součeka s Antoniom v základnej zostave, tak prísahám, že musí to byť môj televízor, tak do neho hodím ovládač, na to si ho by som nehodil. To je, že to je strašné. No, komentujeme, ideme my na blízky štadión, už vidím ľudia v štúdiu, zostáva domácich, Souček Antonio. A on ide, až komentuje sám. Hodí ovládač. Ale to není, to nemôže, to není jeho telka. Ale no, to bude príjemné, takže zbalíš sa hneď, hej?
Takže teda upútavka, zapnite si najbližšie kanál Plus Sport. Dáme vám na našich sociálnych sieťach vidieť, že na akom kanáli sobotu to pôjde. 13:30. Budeme znova komentovať zápas medzi Chelsea a West Hamom. A naposledy to skončilo 5-0, keď sme komentovali. Ale to bolo u vás, no a my sme o nič nehrali, ale fakt ten Souček, ešte aj v tej repre je slabý. No me, teraz som si predstavil tú srnku, jak som mu zrazil, chuďatko srnka. Tak no me, ten Souček, to je, on je stratený. On mal za prvý polčas 50% úspešnosť prihrávok, najmenej dotykov s loptou, hral na desiatke. O, strašne. A prečo? Dobre, to mi domyslíte, že prečo už druhý tréner ho cápe na desiatku? Ja neviem. A veď to není, vieš, to, čo ty dosprávaš, to vôbec není jeho chyba. To je, keby si po mne chcel... Ale hrazle, všade, to je, keby si po mne chcel, že zavesť sa na hrazdu a urob 20 zíbov. A urobíš 18 iba. Čo ti drbe, ja jeden urobím. Tak to je, keď nechom držať desinu. Akože, vieš, to je, že... Ale on je zlý na šestke, on je zlý všade. A... To, že sem tam dá vajcami gól, to vieš, ale tak... Vôbec na šestke není vôbec zlý. Ale kedy napsledal na šestke? Ale hral, neviem, či aj v prvom kole nehral na šestke, keď ešte Alvarez sedel. Jak ste hrali prvé kolo? Kde sme hrali prvé kolo? Čo ja viem. Sme hrali za Aston Villou. A... No, sme prehrali 1-2. No, ale dobrý výkon. No a v 95. minúte netrafil z metra prázdnu bránu. Tak, no, tak. Každopádne, Sivočne má absolútne vysadený. Som. Ale ja ti hovorím, že dávaj ho na desinu, to je jak mňa, keby si povedal, jak som ti už povedal, tu sa záväz a urob 10 zíbov, čo nesprávam ani jeden, lebo mám veľa kila. A šťa ste vyrovnal Danny Ings, čo by ani v Plymouth Ergal nehral. Počkaj, tu mám takú peknú, takú peknú komunikáciu, tu mám, čo mi poslal náš jeden spoločný kamarát, počkaj, ja to hneď nájdem. No kľudne nájdi. O Danny Wingsom, kde sa bavíte? Si Romer robí screenshoty z mojich Whatsappov. Ja? Abo ja neviem, kto ti to poslal. Soboti to už je poslal. Napísal mi, to je komunikácia 31.8. Hej, prvé kolo. Prvé kolo okay. Bolo, píše ten kamarát Muťovi. Zdar, čo ste spravili s Danny Wingsom, keď už ani na lavičke nesedí? Odpíše Muťo, on nemá ani na championship. Píše kamoš, ale čo s ním je? Nikde ste ho pustili? Nie, nikto ho nechce. Odpoveď kamoša, smutný príbeh. Spomenul si na to, keď vyrovnával na 1-1. Asi mal typovanú jednotku Sobino, keď ho to zaujalo. Že tam vypustil ten súboj, ten ľavý obranca Fulhamu v tej 95. minúte, to vám pradlo ako z nebies. Ale pekne to Inks trafil. Akože pekne, on to takto zakončovať v boxe vždy vedel, hej, ale zase Antonio v základe, ale poďme radšej ďalej, mi sa obecne nechce baviť. Tam by som len pochválil Smith Rowe, akože zatiaľ za ten Fulham je výborný a ten impact je vynikajúci. Dúfam, že mu bude držať zdravie a on to v sebe má. On v sebe má proste X-faktor, ktorým sa ešte môže pozrieť aj vyššie, ako je vo Fulham, ale musí zostať zdravý. Teraz mám dôležitú otázku na Muťa. Čo je s Kudusom? Nehrá zle inak. Určite, neviem, či náhodou nemá najviac driblingov v tejto sezóne v Premier League. Driblingy som nemal jednu strelu, nemal nič, ale to je už akože mal vôbec nejakú kolovú šancu, alebo má nejaké body. Ale tak on vie využiť šance. Keď sa do nich dostane, len teda ja dúfam, že mu tá forma ostane aj z Chelsea. Minimálne dve šance, tam tyčku trafil. Že sa nezobudí. Podľa mňa z City hral dobre. Dobre, ale... Tam mal tyčku. Ja to riešenie tej situácie. Dva zápasy, čo som ho videl ja hrať, tak bol akože... Typujem na ňo, že budem mať strahu na bránku. Dole ma to vytača, keď mi to furt uchádza. Všetko sa pýtam, čo s ním je, lebo serema, no tak ti to poviem, ale iba som typerského hľadiska. No každopádne, čo sme si ešte nepovedali, sme si ešte... No dva zápasy, Bournemouth Chelsea a Wolverhampton Newcastle, tak začnem tým, o ktorému sa budeme venovať menej, takže Wolverhampton Newcastle, Harvey Barnes, chlapci, no ale že wow. What a shot. Mali šťastie pri šerovom gole, ja dosť vyhral Wolves výborne. To bol tiež taký ten game changer v tom zápase, ten vlastný, taký debilný gól na 1-1, proste šer natiahol a trafil, tuším, Craiga Dawsona do hlavy. Ale on to vyslovene išiel. A čo to tí obrancovia robia? Lebo to je presne Craig Dawson. Proste na ňo, keď bude padať raketa z neba, tak on mu odhlavičkuje. Ale nešak, ale vieš, to je presne, že keď to nemám 100%, ja to pustím, to brankár chytí, ale keď takto nadvihneš, nechytáte len dobre. Tam mali smolu. Ale vieš, to je taký tik, vieš, ty vidíš Vienetu a kúpiš si 4, vieš, to nevieš ovplyvniť. No. Teraz som bol mali 6 balení. Nedalo sa kúpiť, to bolo 6, nedalo sa nekúpiť. Inak zmestiť do mrazničky? Čo ja tam nič nemám. Pár rožkov tam má žena, píknutý, že pre istotu, hej, a ja tam, dobre, nejaké, je tam zo pár takých tých, tie mrazené, čo sa tak dohodíš do vody a sa to pyrohy, alebo niečo tak, no duším. Taký polotovar, taký, hej, no. Tam je, ale to je tak všetko, hej, čiže zmestia sa, ale, a teda druhý gól, krásny, ale ten Wolves zatiaľ sa mi to nepozdáva. Ale zase majú výborných Brazílčanov, to oni podľa mňa ešte pôjdu hore, ale zase ja si tak hovorím, že to je presne, keď vidím toho Součeka vo West Hame, ja keď vidím Maria Leminu v nejakom, že top mužstve, alebo teda lepšom mužstve, preboha, že
ale teda krásne urobil ten prvý gol Wolverhamptonu. To bola mňamka. O tom žiadna, ale teda, aby som to zaramcoval, Wolverhampton prehral s Newcastlom 1-2. Pochválim Nika Poupa, ktorý teda tiež vychytal Newcastlu, klobúk dole pred ním. No ale poďme na Bournemouth Chelsea, tam tuto s našim hostom sa asi zhodnem, že obidva sme fandili Bournemouthu, že? Tak tam ani čo, veď, ako čo budeš fandiť Chelsea, nebodaj. No mňa sa nevýtaj, ja nebudem fandiť Chelsea, ani keby, neviem. To som mal minulé takú ťažkú debatu s tebou. Newcastle má naštartý najlepšie dať do ligy za veľmi dlhé obdobie, na to ste tiež mohli spomenúť. Že a že Isaka dal dole cez polčas a ja som ho mal vo fantasy. A ja ho mám vo fantasy. Už nebudem mať. Á, ale treba ho podržať. Koho, Isaka? Uhral som vo fantasy, pozriem, 53 bodov som uhral a mal som na Isaka s jedným bodom. No ale teda Bournemouth Chelsea, len aby som teda povedal, že čo sa dialo, skončil to 0-1, ak niekto nesledoval. Expected goals 1,63 pre Bournemouth, 0,64 pre Chelsea. Domáci nepremenili vďaka Evan Nilsonovi penaltu, teda Robert Sanchez chytil. V Chelsea má bilanciu 2 chytené zo 4. Predtým v Brightone mali 1 chytenú z 11, takže zjavne sa mu na penalty v Chelsea darí. No a Nkunku dal rozhodujúci gól. A ten, keď vždy skóroval, tak vždy to bolo vonku a vždy ako striedajúci hráč. Máte takého nového Solskjaera fejkového? Áno. Akože musím k tomu zápasu povedať, iba budem sa snažiť byť čo najkračší, lebo naozaj Bournemouth Chelsea asi není zápas, ktorý by nejak extra zaujímal našich hostí. Polčas mohol skončiť tak 3-0 minimálne. Hej, to bola že absolútna katastrofa, ale že absolútna. Fofana, ako penaltu vyrobil, jak rozohrával veci, to keď vidíš. Hej, a potom si uvedomíš, že za Davida Hanska není ochotný nedodať 40 miliónov Feyenoordu. Hej, a potom si pozrieš, že Fofana stal 85 do piči. Hej, proste, a normálne, že a vidíš, čo robí. To bola živá katastrofa. Celá naša pravá strana, aj on si myslí, dobrá, ale ten aspoň chudák nevie hrať pravého obrancu, keď máš obidvoch pravých obrancov zranených, to tiež akože není bovej, čo mu sa na stopera, ale to bolo, že príšerné. Naozaj, za zmienku stojí naozaj Sanchez, ktorý podal konečne akože výkon na úrovni brankára Chelsea, nielenže vychytal čisté konto, ale mal aj save, chytil penaltu, aj všetko naozaj, že klobúčik dole. Teraz predstav si tých šiestich brankárov, čo sú na lavičke Chelsea, ak si dajú dlane do rúk, či dlane, hlavu do dlane. Áno, tak to nejako vyzeralo. Caicedo, ten mi prípadne, ak keby behal, no mé, reálne, že z 25 kilovou vestou, od prvej minúty proste ťahal nohy. Ja sa tak cítim, keď si idem zahrať. No, ale tak ty si neslal 120 miliónov, hej. Ten, čo vedľa neho, ten Vejra, kámo, tak to som je, že ty rozmýšľaš, že v akom paralelnom vesmíre to žiješ a hľad celý zápas a ten bol, ale že úplne katastrof, ale otrasný. Hej, a naozaj, že ten zápas zmenili striedania. Naozaj, tam bolo vidieť, že konečne z tej lavičky Chelsea prišli akože kvalitní futbalisti. Jadon Sancho, prosím pekne, odohral prvý 45 minút za Chelsea, hneď dostal hodnotenie Man of the Match. A to len dokumentuje, v akých stráčkach je Chelsea. Súhlasím s tebou. On vystredal toho z Wolverhamptonu Pedra Neta. Inak Chlapsi, už vidíš to, už sa pomaly učí mená hráčov svojich. Zbytočne. Aj tak, ten Pedro Neto, ten vyzeral normálne jak Antony, hej? A keď Antony ho vystriedal, by Jokoze, neviem, Garnacho v top forme, hej, tak to tak vyzeralo proste, keď išiel miesto neho hore ten Sancho, normálne 1-1 robil hráčov, kľúčky, pičovinky, petičky, medzinohy, toto je, nakoniec robil asistenciu na Nkunku, hej, čiže vďaka nemu sme vyhrali a naozaj to sú že absolútne že zlaté body, normálne, že to je, že na tom zápase, že my sme nehrali dobre, že 10 minút dokopy, ale takože bereme 3 body, bereme, bolo mi Cherries veľmi ľúto, ale ďalšie kolo idú na Liverpool. Som tak sa pochlapia, ale oni hrali fakt, že veľmi dobre. Veľmi, veľmi dobre. A my sme hrali úplne katastrofu. No a teda Chelsea ide v ďalšom kole na West Ham, to už sme tak jednoveto spomenuli, začíname... Zase si v polke mojej vety spomenul, že chcel si niečo povedať? Chcel som Taylora pochváliť. Za 14 žltých kariet? Normálne chlapci, akože to... Ja už dlho hovorím, že v Anglicku získaš titul top rozhodcu a už vlastne nikdy nestratíš, až kým ukončíš kariéru, ale ten Taylor, to bol normálne, že príšer, že des. A my sme vyhrali 1-0, nikomu nepoškodil, ale on všetko pískal zle. Kde mala by žltá, bola žltá, kde mala byť, nebola. On pískal normálne, že kompletne všetko zle. Ja neviem, či si povedal, že ja si spravím rekord žltých a proste búchal tie karty, obidva tréneri. To ešte tam v tých 14 nie sú tréneri. To bolo 14 najdeskôjšie obidvom trénerom na požitej karte. Naozaj to bola jedna príšernosť. To bolo, že ja som si povedal, že ja viem viac zápasu a proste tak išiel celý zápas. Naozaj, absolútne, ale že to,
kúskovalo to hru, furt s každým rozprával, každému dával, že príš, nová je, že regulérne ti hovorím, na obie strany kompletne píšený za výkon, ale strašný výkon. No, už môžem povedať, čo nás čaká? Povedať, čo nás čaká, že ideme my ku vám v sobotu, budeme to komentovať. Tak, a teda ďalšie zápasy nás čakajú v sobotu po obede. Aston Villa proti Wolverhamptonu, Fulham proti Newcastlu, Leicester proti Evertonu, o tom sme sa bavili tiež. Liverpool hrá doma s Bournemouthom, ďalšie zaváhanie môže prísť. Southampton privíta Ipswich v súboji nováčikov, Tottenham privíta Brentford. V sobotu večer máme našu pozeračku v Prahe na zápase Crystal Palace Manchester United. Kto ešte nemá lístky, tak na našich sociálnych sieťach sa stále dajú kúpiť. No a v nedeľu máme najskôr také predjedlo na Brightone, kam zavíta Nottingham, a potom tuto náš host už hovoril, cestujete na Manchester City. Takže veríš si, nádej je to, čo ťa zabíja, potvrdzuješ, hej? Tak čo by si bol za fanúšika, keby neveríš svojmu tímu? Potom by sa strácala tá pointa toho, že človek niekomu fandí a verí, že uspeje. Takže samozrejme, budem fandiť a budem veriť, že stade budeme bodovať. Čiže nič ti neostáva. Akože v nedeľu, ak to pozerám, tak akože Brighton Nottingham si viem predstaviť ich X2 typovať s absolútnym prehľadom. Počuj, však my... Dobre, Brighton Nottingham X2, dobre, ale ty hovoríš, že v nedeľu my uvidíme ten zápas, ak my hráme proti sebe futsal. Máme ligu. My hráme pred sebe futsal, nedeľu? Už nám náš spoločný kamoš jeden, čo je teda tvoj kapitán, a mňa ver volal ku vám, som s Julom ja hrávať nebudem. Tak zostal som vo svojom mužstve a mi už písal do skupiny, že budeme hrať, a neviem, či o 4. alebo o 5. je zápas, alebo tak nejak. Ale vieš, že ja som pridal pozíciu byť nominovaný opäť na súpisku futsalovej. Keď som chytal vás futsal, ja som bol brankár. Dur Bratislavsku som chytával s mojimi chlapcami z Engerau. Prokofio, ježiš, to bola nádhera. Tam, keď si aj spolky vedel dosať gól, len taký fúkol, keď to naprášil. Tak ale tam malo ihrisko 15 metrov. Takže preto hovorím, že aj spolky si vedel dosať gól, ale tam som zás vieš výborne vyhodiť. To sme mi stiažili z toho. Na hrote som mal môjho obľúbeného kamaráta Meďka. Tom som to hádzal, vieš, to si tak vedel prudko hodiť, že doma je to začal len trošku lísnuť a bol z toho gól. Ale teda to je jedno. Ale teda ja som povedal, že ligu že už ako 40-ročného ma tam teda môže napísať. A to budeš chytať. Ne, povedal som mu jasne, že iba vtedy, keď ich brankár nebude môcť, keď bude chorý a niečo podobného, takže vtedy som ochotný akože prísť, ale akože keď si ho, aby som zápas pokazil, tak akože, môžem. A ty budeš hrať, hej? Čo jasne, že budem hrať. Ja som futsal nehral od mája, tak a na teba si verím. Som ti vrátil tú Ivetku, či ak sa to, čo ona volá? Tvoja? Jak sa volá? Kto? Čo ti stria vlasy? Marcelka. Marcelku, takže by som ti Marcelku vrátil. Dobre, ale bol som u tvojho barbera, teraz bola Marcelka mala dovolenku. To je v poriadku, ojebal som ma. Strihal. Marcelko si ma ojebal, takže že by som si našiel čas, aby som si išiel a že by si... Ale musíš... Čo hrávaš? V útoku. V útoku? A nevraciam sa. Tak to potrebujem sa vracal. Takže je šanta, že prídeš ku mne do 16. Ja z nej neodídem. Jo. Dobre, tak sa zamyslím, tak by som ťa prejebal. A na teba niekedy vyjazujú vysoké lopty? Jasné. Kámo, to si prikryjem, nožničky. No to si prikryješ, tak by si, tak ti ukážem, čo mám robiť brankári s Zenom Whiteom. To ti hneď ukážem. Ustúpim si 3 kroky a tak ťa predrbem. No dobre, začal sa mi to páčiť, tento nápad, že by som sa išiel. A kedy hráme a kde? Hráme na fotovaške, fakulte telesnej výchovy a športu. Okay. A neviem, či o 4, o pol 5, o 5, tak nejak to koliduje so začiatkom City Arsenal, ale... To ty nedoješ pozrieť? Ale možno nejaký fanúšik by sa mohol prísť pozrieť. No dobre, ešte to premyslím. Keď tam bude šanca dobre ťa prejebať, tak možno pôjdem. No tak čaká nás... zaujímavý týždeň, lebo bude v ňom aj Liga majstrov, čaká nás zaujímavý víkend. V tom poslednom sa ešte v Ligách udiali celkom zaujímavé veci, lebo napríklad Milan Škriňar sa vrátil do zostavy, Harry Kane dal gól a stal sa mimochodom strelcom, ktorý dal góly všetkým 18 týmom v Bundeslige, proti ktorým skóroval. Dal 3 góly. No ja viem, no ale... Dal som rád, keď ešte dal 2 viac. Ale podstata bola tá, že už dal gól každému, proti komu hral. Hral teda proti Kielu. Mimochodom viac tímov, proti ktorým nastúpil a dal im aj gól, má iba Miroslav Klose. Ten ich dal 28 tímom v Bundeslige. To je neskutočné. To až teraz si človek uvedomí, že aký to bol veľký hráč. No a slovenský Neapol máme na čele ligy so Stanom Lobotkom, ktorému Lukaku neskutočne striela, asistuje všetko. No a tesne potom, ako donahrávame tento podcast, tak môžu ich tam joinuť, alebo dokonca predbehnúť naši chlapci z Verony, pretože budú hrať proti Láciu a keď vyhrajú na Láciu, tak idú buď na prvé, alebo na druhé miesto, takže má takéto dva poloslovenské týmy na čele série A, to je krása. To je vec ako krása a sa veľmi teším. A pri tom Škrinkovi som zabudol ešte, že ten šušľavý Enrique, ktorý povedal teda, že bol vyradil z mužstva, či ak to bolo, že má prestúpiť a podobne, tak teraz povedal, že 10 z 10 výkon.
klobučík dole a som za mňa strašne rád, že odolal teda arabskému vábeniu a teda, že si počkal na šancu v Paríži a dúfam, že to bude stále už len viac a viac a viac. Keby sa Heco do branky pripozrel, tak by to bolo v branšu repre výborné. No, takže čaká nás fakt, že nabitý október, aj november, vlastne aj december, bohde, kedy sa zastavíme, ale myslím, že sa zastavíme neskôr ako Arsenal, však ten už je vlastne rozbehnutý. A trošku. A nebuď na nich zlý, za mňa hrajú stále akože, teraz viem, pretože máme hostia, dobre, však ten zápas, hostia, tak ten zápas čo Brighton, som písať, ten s Brightonom mi dodrbal Declan Rice, za mňa sa zhodnem, že svojou vlastnou hlúposťou, hej, lebo celé to začal on, ako už to skončilo, to je jedno, ale za mňa stále tvrdím, že najviac majú pod kontrolou tie zápasy zatiaľ oni. Dobre, to, že Haaland na drbe mali ľahký žreb, hrali u nás, mali tam slabých superov, to je v pohode, takže im dá bucha góly, ale uvidíš, že dojdu na City a to nebude, že 2-3-0. To si nikto nepovedal, že Haaland dá ďalšie 3 góly. V žiadnom prípade, ani gól nedá. Tom by som sa natypoval, že Haaland nie. To nehovorím, že nejdu iný žalego, ja to ale, chápem, ale medzi, tým stop, že medzi tými stopermi to bude mať ťažké, Saliba s Gabrielom by ho mohli ustážiť. Tam nebude Pinot, vieš, Pinot po rohu, vieš. Pinot, ty si zali to nebude Pinot po rohu, vieš. Pinot je víno. No však, to je jedno, to bude iné kafičko, takže ja akože Arsenal zatiaľ stále pre mňa, že kurz 3 na výhru Arsenalu v lige, dobré. Hlavne uvidíme, ako sa budú vyvíjať teda tá kauza 115, lebo táto teda môže teda luxusne zamiešať. No v každom prípade sme radi, že ste teda vydržali do konca, boli ste v hre teda dlhšie ako kandidáti na titul mimo Manchester City. A takto o týždeň si dáme repete a počas týždňa máme toho celkom dosť. Na Toldovi Manchester United, na Toldovi detaily o Aston Ville a tú našu veľkú akciu už prezradíme, či ešte nie? No, lístkov je predaný už hodne. Bavíme sa o stovkách. Stovkách v našom tajnom evente. Ty máš lístok? Jasné. Fakt? My máme všetci štyria, brat, kamarát a ja s manželkou, takže fakt? My sa tešíme, jasné. A manželka, komu fandí manželka? Tak manželka má ráda spoločenské udalosti, takže... Ale komu fandí som zapýtal? Tak fandí Arsenalu, samozrejme. No, ja som si tam úplne istý. Debatoval som si ho naposledy na jednej sledovačke, tuším, kde to bolo v Trnave. No, tak akože, ak si vybere iný klub, tak v pohode. Veď ja tak akože držala s tebou Lívu, ale... Tak ale hádam, nebude fandiť Liverpoolu. Brachujú, ja pekne masíroval, to sa mi ľúbilo. Ale prosím ťa, že kto by fandil Liverpoolu, vieš, akože... No nič, každopádne... Takže neprezradíme. Neprezradíme, ale tam som preto mieril, že on s Brachom si ten event užijú. A nie len oni... ale určite aj iní, lebo... Tí, čo ľúbia jesť, tí, čo ľúbia piť, tí, čo má radi dobrý zvuk, dobrý obraz. A ja to poviem do kamery, a to si už ukončíme podcast, aj Premier League pochopila, že čo spolu s Canal Plus Sport ideme robiť, lebo, a to sa podržte, hráči Premier League nám práve teraz nahrávajú pozvánky na event. To, keď som počul, tak som skoro normálne, že padol. Je to tak a... Ja hovorím, tí, čo stále ešte nemáte lístok, tak vo finále si ho aj tak kúpite. čiže nám to je vlastne jedno, kedy sa kúpite, len čím viac bude informácií, tým bude sa drahší. Takže to máte jak predpredaj na pohodu a na plné veci. Keď sa kúpiš nie, tak cena rastie. No. Čiže tí, čo ešte stále váhate, tak vo finále si ho aj tak kúpite. Verte, že si ho kúpite, bude drahší. Ale to už, ak budeme postupne zverejňovať veci, tak... tak bude lístok drahší. A my sme chceli tento týždeň dať von také prvé vodítka, ale tým, že bola tá povodeň a tieto veci, tak naozaj veľmi to ovplyvnilo tú našu akciu. Samozrejme, nijako ju to neohrozuje, ale nemali sme prístup do toho miesta, vzhľadom na to, že iné akcie sa presunuli na to miesto, takže nebolo to miesto voľné, nemohli sme tam robiť nejaké dokrutky, ale tento týždeň už niečo zverejníme. Presne tak. Si to povedal pekným hlasom, že? Ešte môžeš povedať to EA Sports. EA Sports. Hey to the game. Lepšie ako João Pedro. EA Sports. Ne, João Felix. EA Sports.